Na zmahanju učestvovali školjare 7. i 8. klasoh, 8 zo sporjadnej nastavi i 9 zo zvibornej. Šitski 17 ukazali visoki uroven znanja i zavžali jedno zo z perših troch mestoh. Više postarali za društva za ruski jazik, že bismo ih nahradzeli i za vidanjami društva i podzekovanja, že bismo im dali šitski odnjesu rezultati. Mi im, okreme tým škoľarom, ktorí zakončujú 8. klasu, žadáme, že by boli úspešní na upisu do štredních školok. My še postaráme tých dňoch, že by še i republičný diplomy vypísali, že by sme im i toto u dohľadným čase podarovali. Testi za zmahanje zložili profesor Julijan Ramalj za porjadnu i Melanija Sabadoš za vibornu nastavu. Školjaroh pririhtali profesore ruskого jazika. Keľo u našej možlivosti še namáhame decom trimať kreatívnejší, interesantnejší hodiny, že by pochopili samú slušnosť očuvania jazyka. Ta s tým, že také školári môžu ľahko plasovať na zmahanie, pretože nejde to len rozumenie techničné, znači gramatičné, ale uopšte i slušnosť i duh jazyka. Šitski školjare boli dobre pririhtani za zmahanje, co potvrdzuju i rezultati. Číslo osvojenih bodov u porjadnej nastavi bilo od 14 po 19, a u vibornej od 18 po maksimalni 20 bodi.